mali robiť inač. A nejde. Nejde. A tá skúsenka nadržia. Toto je prostá cigánska osada. Tak sa to otvára. Fuj, pozri. Toto je naša telka, rádio. Teraz ukážeme Pačovi, ako sa to otvára. No. Ukáž. Nie, Andrej, To je nehaj. naše elektrické štúdio, ukáž to, Kiko. To? Elektrické štúdio. Toto. Tunak je otváranie dverí. No. A otoč sa a tunak. Stôl, kladivo. Tanier. Andrej, rozbil si to, neskús. Aj druhý. Pozaj rádio. Aj druhý. Aj druhý. Nie. Nechaj. To píče. Aj rádio. To padlo samo. A čo keď tu je bučigáň večer? Čo? Tu je večer, nie? Takže ideme sa pozrieť do domu, kde máme všetky tieto hrabolí. Tak.